Zdravím vás, priatelia. Vitajte na ceste dovnútra. Veľmi sa teším, že sme opäť spolu. Budúce dni to bude trošku po tme, ale dúfam, že ma aspoň dobre počujete. Ak ma nie je dobre vidno, snažil som sa to zariadiť tak, aby ma bolo dobre vidno. Ale poďme z toho spraviť to najlepšie, čo môžeme. A to dôležité je, že ma počujete. Dneska by som chcel hovoriť o našich rodičoch a o programoch, ktoré sme si od nich prevzali. Ako nám môžu byť väzením, ako nám môžu byť záťažou, ale ako nám zároveň môžu byť obrovským darom. Obrovským darom, keď ho rozbalíme, keď sa do tých bremien pozrieme. Každý, keď sa vydá na cestu dovnútra, keď sa vydá na to sebapoznanie a začne podstupovať určité kroky k takej tej zrýchlenej evolúcii, by som to nazval, tak si začne na sebe všímať určité reakcie na ľudí, na situácie, na tlak, na... Ostaňme pri tomto. Ktoré nie sú z nášho najhlbšieho vnútra, alebo aspoň toho pôvodného. Mám tu veľkú muchu, dúfam, že to nebude vadiť. Ak tu bude bzkať, ospravedlňujem sa, nejde mi už teraz dávať von. Kde som skončil? Keď rozbalíme tieto veci, keď sa na ne začneme pozerať, tak pre nás môžu byť obrovským darom. A u mňa to bolo tak, že keď som sa vydal na tú cestu toho sebapoznania, tak som si začal všímať, že určité veci nie sú z tej mojej podstaty, alebo nie sú priamo moje. Začnú to byť veci, ktoré si začnete, a hlavne keď sme k samým sebe úprimní, tak si začneme všímať, že ale to ako si nerezonuje s tým, ako by som ja už teraz reagoval, a aj tak to robím. A nehovorím teraz, že všetky programy sú od našich rodičov. Na tomto svete máme veľmi veľa príležitostí na programovanie alebo veľmi veľa nástrah, ktoré nás programujú. Ale čo je dosť smutné a na čo chcem vrhnúť trošku iné svetlo a povzbudiť vás, je to, že keď začneme objavovať tieto programy a začneme si ich všímať v našich blízkych alebo v tých, ktorí nás vychovali, veľmi často ich odsúdime. Aj nehovorím, že spravíme nejaké extrémne rozhodnutia, že teraz s nimi zrušíme kontakt, možno sú aj takéto situácie, ale to nemusí byť ani, že sa na nich nahneváme alebo niečo. Ale vnútorne máme v sebe ten pocit, ten typický pocit toho ega, tej obeti, že oni sú na chybe. Že oni sú na chybe, že ja konám a reagujem a správam sa v určitých situáciách a k určitým ľuďom takto a takto. A toto nás môže v našom procese dosť brzdiť. Ale mám taký pocit, že si tým prechádza veľmi veľa ľudí, takže je to proste tak a chcem, aby ste videli aj to iné, ten iný uhol pohľadu. A ja mám veľmi silnú intuíciu, alebo sa prikláňam intuitívne k tomu, že si našich rodičov predtým, než sem prídeme, vyberáme sami. Sami si vyberáme, aké lekcie, alebo o aké lekcie, o aké zážitky, o aké skúsenosti chceme obohatiť to naše bytie. A k tomu patria aj naši rodičia. A je nádherné si uvedomiť, že tí naši rodičia spravili perfektne a výborne presne tú robotu, ktorú sme si zvolili ako skúsenosť, ako lekciu. A keď zmeníme tento pohľad a uvidíme to v tomto svetle, tak sú naši rodičia pre nás obrovský dar. Obrovský dar. A ja viem, že toto nebude pre každého ľahké prijať a že nie je ešte každý pripravený toto počuť. Ale lebo existujú
a teraz momentálne pomerne často, lebo sme celosvetovo tak silno prepojení, že sa oveľa viac dozvedáme o veľmi nepekných veciach, ktoré deti musia zažiť. A ja viem, že tá bolesť a to utrpenie je veľmi, veľmi veľké a veľmi, veľmi hlboké a milujem každú jednu bytosť a obdivujem a rešpektujem každú jednu bytosť, ktorá zvládla týmto prejsť, zvládla prejsť ťažkým detstvom a aj tak funguje ďalej a dokonca sa dokáže z toho bahna vynoriť ako ten lotos a rozkvitnúť. A práve o to ide, že v tom utrpení, v tej bolesti sa skrýva vždycky jeden obrovský dar. Keď tento dar rozbalíme a integrujeme, to znamená, že namiesto toho, že si všimneme si, že v sebe nosíme skalu alebo kameň, záťaž na našom srdci alebo v určitej oblasti nášho tela, môžeme tento kameň premeniť na diamant. A tento diamant, keď integrujeme, tak sa stane našou obrovskou silou. A v tomto svetle by sme mali vidieť aj našich rodičov. Naši rodičia sú tiež len deti. Ich rodičov. A môžeme 5 rokov, 10 rokov obviňovať, že oni sú na chybe. Ale to nás drží v obrovskom väzení. Ale my máme tú moc a máme tú zodpovednosť, alebo môžeme prevziať tú zodpovednosť a premeniť všetky tieto nepekné zážitky a programy na naše dary, na našu skúsenosť. A keď otvoríme to srdce, keď sa pozrieme do toho utrpenia a tá škrupina praskne, tak sa otvorí brána. Vy sa uvidíte v novom svetle. Tento svet uvidíte v novom svetle. Vašich blízkych uvidíte v novom svetle. A to je veľmi... Pardon. A to je nádherné. To je nádherné. A ja viem, že na to treba veľkú odvahu a je v tom dosť veľa strachu a verte mi, že aj ja som mal strach pozrieť sa na niektoré veci, lebo vo mne zanechali dosť hlboké rany a dosť hlboké traumy. A tým nechcem povedať, že moji rodičia boli zlí. Moji rodičia sú super rodičia. Ale tiež sú len deti ich rodičov. A tiež v určitých momentoch nevedeli, ako konať. Alebo ako konať inak. A vy máte tú šancu, keď ste si všimli tieto vzorce, tieto programy, to premeniť. A ukončiť tú štafetu toho podávania to ďalej a ďalej. Ale nejde tu ani o to. Nejde tu ani o budúcu generáciu, ide tu o vás. Ide o to, aby ste sa vy vyslobodili, aby ste vy mohli konať slobodne, aby ste vy mohli žiť slobodne, aby ste nešli životom od jedného mantinelu do druhého a aby ste sa nemuseli búchať a narážať do všetkých situácií, ktoré vám prídu do cesty. Je to dar. My sme si to vybrali. A môžeme to trpieť, môžeme sa sťažovať, že na chybe sú oni, alebo to môžeme prijať, integrovať a spraviť z toho našu skúsenosť, náš dar a obohatiť naše bytie o ďalší level. A toto nás v skutočnosti aj transformuje na ďalší level, to vám môžem slúbiť. Ja som nemal vždy najlepší vzťah, teda dúfam, že toto mi, oci, prepáčiš. Ja som nemal vždy najlepší vzťah s mojím tatkom alebo s mojím ocinom. Ale keď sa na to pozriem teraz, tak to zo mňa spravilo presne to, čo to zo mňa spraviť malo. A samozrejme, že to najprv zo mňa spravilo veľmi neistého, žiarlivého a nestabilného chalana, ktorý vždy trochu tancoval na hrane noža. Ale keď som sa na to pozrel a keď som to rozbalil,
tak z toho vzýšla veľmi obrovská šanca pretransformovať niečo, čo bolo tak hlboké a nájsť v tom môj dar. A teraz som vďačný a s mojím ocinom máme nádherný vzťah. Takže o to ide. Povzniesť sa na tú bolesť, objať ju, pozrieť sa do nej, nechať ju nami prejsť. Ona nám nemôže ublížiť. Ani strach nám nemôže ublížiť. Len myseľ. A tá myseľ nám ubližuje tak či tak. Či v tom programe žijeme, alebo či sa naň pôjdeme pozrieť. Ale keď sa naň pozrieme, keď sa odvážime pozrieť sa na ten program, alebo na tie programy, veľmi často si uvedomíme, že sa není čoho báť. A ak ste zažili veľmi silné veci alebo veľmi hlboké zážitky a veľmi zraňujúce zážitky, tak kľudne nájdite niekoho, kto vám s týmto dokáže pomôcť. Naozaj vám to odporúčam. Ja viem, že nie každý zvládne pozrieť sa na tie veci sám, ale viem o určitých ľuďoch na Slovensku, ktorí také veci robia. Neviem, či môže menovať, nejde menovať, ale sú takí ľudia na Slovensku, sú profesionáli v tomto obore. Je to v pohode nájsť si pomoc. Ale chcem, aby ste vedeli, že môžete byť slobodní. A chcem vás povzbudiť a pozvať vás do tejto slobody. Uvidieť dary, ktoré sme si vybrali pre tento život. Každý kameň sa dá premeniť na diamant. Každé bremeno sa dá zmeniť na skúsenosť. A je to všetko presne tak, ako to má byť, drahí priatelia. Odpustíme im. Odpustíme sebe, že sme ich videli v nesprávnom svetle. Lebo sú perfektní. Každý jeden na to, čo spravil, tak to spravil perfektne. A verte mi, že keby ste neboli dostatočne silní na to, aby ste týmto prešli, tak by ste tým neprešli. Nemôžeme bojovať s realitou, nemôžeme to popierať. Čo sa stalo, sa stalo. A my musíme prevziať zodpovednosť a povedať si, že to dokážeme zmeniť. My máme tú moc zmeniť to. Keby sme nemali moc zmeniť to, tak by sa nám to nestalo. Takže každý jeden z vás má tú silu v sebe. Ale všetko nejde cez takýto silný tlak. Niekedy treba uvoľniť. Uvoľniť. Dať tomu telu istotu. Verte mi, že sa veľmi, veľmi veľa vecí zmení vo vašom živote. Často padneme potom aj do takého ega a ja som takisto prešiel tým, že som si myslel, že viem lepšie. A vidíte tých rodičov a vidíte ich v tých programoch. Ale to je všetko tak, ako má byť. My tu nie sme na to, aby sme učili a aby sme poučovali. Toto je veľmi silná škola pre mňa, ktorú sa učím. Ale sme tu na to, aby sme inšpirovali, aby sme žiarili a aby každý, kto má záujem zo slobodnej vôle, sa pripojil k nášmu svetlu. Aby sme reflektovali to svetlo na druhých a aby si každý jeden mohol uvedomiť, že môže žiariť tiež, že môže byť šťastný. A teraz nehovorím, že byť šťastný je v tom netrpieť, byť šťastný je v tom, že nezažívate žiadne bolesti, ale byť šťastný so všetkým, čo nám tento život ponúka. S každou jednou skúsenosťou, s každou jednou bolesťou, s každým jedným zranením. Keď sa naučíme objať všetky spektra našeho bytia, vtedy sme kompletní. A v tom nájdeme to práve šťastie. Keď sa prestaneme brániť, keď prestaneme odporovať tomu, ako koná naše okolie, keď prestaneme kontrolovať to, ako koná naše okolie. Tam nájdeme šťastie, sľubujem. A tam môžeme všetci vžiariť. A k tomuto vás všetkých pozývam. Priatelia, prajem vám nádherný deň, týždeň. Užite si leto, užívajte si leto. Choďte von, choďte do prírody. Choďte do vody. Wow. Užite si toto leto. Ahojte.